Dámy a páni, prichádza minuloročný víťaz v kategórii spevák, ktorý teraz odovzdá cenu najlepšej speváčke. Pán Miroslav Žbirka. Dobrý večer, zvolil som takú pomalú chôdzu, samozrejme. Ako vidíte, dnes nejdeme podľa ABCD. V scenári stojí, že na úvod príde Miro Žbirka s obálkou. Samozrejme, že s obálkou, čo by som už u nás dnes vybavil bez obálky. Ale v tej obálke sa skrýva víťazka kategórie spevačka roka, takže ak dovolíte, ja to teraz nejak vyšachujem s tým mikrofónom. You know what I mean. Takže už to ide. Aha. Celeste Buckingham. Ja som nečakala, že to vyhrám, takže som nič nepripravila. Nemám slov. Ďakujem všetkým, môj tým, moje mamine, toto už hovorím v kuse. Mom, thank you. Ďakujem.